Rodák z Duboviec v okrese Skalica Ján Havlík zomrel 27. decembra 1965 na následky psychickej a fyzickej tyranie vo väzení. Odpíkal si 11 rokov väzenia za vlastizradu a misijnú službu medzi spoluväzňami. Svojím životom, skutkami a svojou smrťou vydal svedectvo vernosti, vytrvalosti a sily. Napriek snahám mocných nikdy nezradil svoju vieru a svoje presvedčenie. Hoci telesne zlomený, vyšiel z temnoty Jáchymovských baní ako vybrúsený a žiariaci diamant. Na konci jeho cesty sa skvie víťazstvo pravdy, lásky, obety a vernosti. Svedkami mimoriadnej slávnosti, keď bol v Šaštíne vyhlásený za blahoslaveného Ján Havlík, seminarista misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul, náš spolubrat a vám všetkým blízky človek z nejakého dôvodu. A dnes sa stretávame tu v bratislavskom Ružinove, aby sme pri tejto svätej omši poďakovali za tento vzácny dar pre celú Vincentínsku rodinu na Slovensku, pre našu arcidiecézu, pre celú cirkev. Vítam medzi nami jeho excelenciu monsignora Stanislava Zvolenského, bratislavského arcibiskupa a metropolitu. Relikviár s ostatkami nového blahoslaveného Jána Havlíka uložili počas nedeľnej svätej omše do bočnej kaplnky v kostole svätého Vincenta de Paul v bratislavskom Ružinove. Ostatky Jána Havlíka sú uložené v relikviári v tvare vybrúseného bronzového diamantu. Jeho príprava od prvého návrhu až po výslednú podobu trvala viac ako 3 mesiace. Relikviár nám pripomína, že relikvie pochádzajú z tela, ktoré bylo z Božej vôle. Žil z Božej vôle aj v ťažkých podmienkach väzenia. Čo si prosiť? Svetosť, dokonalosť, obetavosť, lásku k utrpeniu, lásku k Pánovi a spokojnosť s tým, čo sa so mnou deje. Tieto slová sa našli v denníku Jána Havlíka.